Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zverejnil, že zajtra sa bude konzultovať o kandidátovi na predsedu vlády a konzultácie sa budú konať v budove generálneho sekretariátu prezidenta. Začnú ráno o 9. hodine, kedy na rozhovor prídu predstavitelia koalície Albáncov doliny. O 10.15 sú naplánované konzultácie so stranou SDA Sandžaka a o 11.30 so stranou Zajedno za Vojvodinu. O 12.45 budú nasledovať konzultácie so stranou Muftin a Anamnet stránka Pravdej pomirenia. A ešte prezident Aleksandar Vučić, ten sa dnes v prezidentskom paláci stretol a pozdravil s deťmi z Chorvátska, Maďarska a Slovinska, ktoré sú na návšteve Srbska. Ide o 36 detí vo veku od 10 do 14 rokov, účastníkov 3. ročníka letného tábora pre srbské deti z okolitých krajín. Po krátkom rozhovore im rozdal darčeky. Táborníci majú v rámci svojho programu v Srbsku na pláne návštevu nového sadu Belehradu, Sriemskych Karloviec či kláštorov vo Fruškej hore, aby sa zoznámili s históriou, jazykom a kultúrou svojho národa. Ministerka energetiky Zorana Michajlovičová dnes prijala návštevu, a to novozvoleného ukrajinského veľvyslanca Volodymyra Tolkača. Témou rozhovoru bola pomoc, ktorú naša krajina poskytuje utečencom z Ukrajiny na našom území, a tiež podpora ukrajinskému národu a zveľadenie ekonomickej spolupráce, a to najmä v energetickom sektore. Veľvyslanec Tolkač sa poďakoval za pomoc a dodal, že ruská agresia narušila ukrajinské plány týkajúce sa zveľadenia spolupráce Kieva s inými krajinami. Zajtra začína zápis do stredných škôl pre žiakov, ktorí sa dostali na želanú strednú školu v prvom zápisnom kole. Priamo v škole sa môžu žiaci zapísať na štúdium v školskom roku 2022-2023 v dňoch 14. a 15. júla. Elektronicky cez portál Moja stredná škola je zápis otvorený od zajtra až do 20. júla. Do druhého zápisného kola sa dostalo 635 žiakov. Voľných miest v druhom kole je až okolo 16 tisíc, takže žiaci si môžu na spomínanom portáli preveriť, ktoré miesta sú voľné. V Golubinciach zaznamenali svoju slávnosť Petrovdan, a to so všetkým, čo k tomu patrí, so zábavným, kultúrnym aj športovým programom, kolotočmi, cukrovou vatou a hudbou. Pred zámkom Šloss bol postavený lunapark, nechýbalo občerstvenie, každý si mohol nájsť niečo pre seba. Pre najmenších bol asi najväčšou atrakciou koník Moky. Ešte pred začatím tejto slávnosti sa v Golubinciach organizovali športové turnaje v bowlingu a v basketbale, a pri týchto športoch sa účastníci zabávali až do neskorých nočných hodín. Divadelné predstavenie s názvom Tesla svetlopisu Vremenu, ktoré s hercami naštudoval staropazovský režisér Miroslav Benka, má dnes premiéru v Belehrade vo dvore budovy Kapetan Mišino zdania, a reprízy sú naplánované na 14. a 15. júl. Myšlienkou tohto predstavenia je pozrieť sa na Teslov charakter diela, ako aj na dobu, v ktorej žil a okolnosti, za ktorých tvoril a svoje vynálezy zanechal celému svetu. Ide o pokus pozrieť sa na život tohto velikána vzrušujúcim spôsobom. Dej sa odohráva v Lique New Yorku, na Long Islande či v Teslových snoch. Ľudová knižnica Dosité Obradoviča v Starej Pazove aj tohto roku potešila svojich čitateľov, a to na pazovských bazénoch, ktoré sú od dnes opäť v plnej prevádzke. Návštevníci tak okrem kúpania a opaľovania sa môžu využiť aj možnosť vybrať si niektorú z kníh, ktoré sú umiestnené na políciach v blízkosti bazénov. Ako hovorí riaditeľka knižnice Dragana Milašová, knihy pre čitateľov sú tu zadarmo, v ponuke sú rôzne tituly, aj pre deti, aj pre dospelých. Jedinou podmienkou je na konci dňa knihu vrátiť na svoje miesto, aby si ju na budúce mohol vypožičať iný čitateľ. Riaditeľka Milašová tiež vyzvala občanov, ak majú doma knihy, ktoré už nepotrebujú, môžu ich darovať na túto policu a knihy zostanú ako donácia pre knižnicu. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň hlavolamov. V tento deň v roku 1944 sa v Budapešti narodil Erno Rubik, maďarský vynálezca hlavolamov. Jeho najúspešnejším dielom sa stala tzv. Rubikova kocka, ktorá je najlepšie predávanou logickou hrou na svete. Nie len v tento deň, ale pravidelne a častejšie by sme mali čas venovať riešeniu krížoviek, hlavolamov, sudoku, kvízom či hádaniek, pretože pri takýchto činnostiach si výborne precvičíme mozog, zlepší sa pamäť, pohotovosť, postreh či slovná zásoba.
Volejbalistky, reprezentantky Srbska, ktoré sa zúčastňujú na majstrovstvách Európy pre mladšie seniorky v Čerinoli v Taliansku, včera zvíťazili nad Rakúšankami. Srbsko v prvom kole A skupiny zdolalo rovesničky 3-0 po setoch. Pripomíname, že v tejto srbskej reprezentácii sú aj tri volejbalistky z klubu Jednota Stará Pazova, Míňa Osmajičová, Izidora Kockarevičová a Branka Tica. Zajtra podľa meteorológov slnečno a ešte teplejšie. Slnko by malo svietiť na oblohe po celý deň, až neskôr popoludní slabšia oblačnosť. Na teplomery budú vyskakovať čísla od 18 do 34 stupňov a čo sa týka vetra, slabúčko zafúka zo severozápadu. Kto oslavuje vo Vojvodine meniny v týchto dňoch? Dnes Margita a Niké, zajtra Kamil a Leon. Dnešné správy končia, príjemný zvyšok dňa.